Dobrý deň, ľudia, dneska si ideme claimnúť Legendary Star Drop, ktorý máme, prosím vás pekne, som to Lunar Brawl, claimujeme sa na dvoch účtoch. Tuto máme tých 88 coinov claimnutých, kvôli tomu, že mi to claimol PES. Áno, dobrý dôvod, ale vážne mi to claimol PES, čiže ideme my claimovať ďalej, čiže PowerPointy, urobíme to rýchle, máme aj ten druhý účet, nezabúdajte. 88 PowerPointov, to je dobre, to potrebujeme. Toto ani tak moc nepotrebujeme. Už čo už, do fejmu. Jaj, bolí, keď to ide do fejmu. A teraz Star Drop. 8 Star Drop. 8 krát Star Dropy. Challenge mi padli iba super rare. Takže tak, toto zase bude 10 hodín trvať. Ale ak mi nebudú padať PowerPointy, tak, to je dobré, my potrebujeme PowerPointy. Rare. 3 rare proste. OK, coiny padnú. OK, super. Coiny. Á, dobre, PowerPointy, to je dobré. Epic. Aďme. Mohlo by sa točiť. A je to spray na Janet, to je dobré. Rare, to bol asi 6. alebo 5. Star Drop, OK, potrebujeme. Zase epic, dobré. Točí sa. Skin. Dark Chester, let's go. OK, takéto skiny zbieram, takže dobre, na Chestera ani skin nemáme, pomôže nám to na push. Epic, OK, znova. A to je aj posledný Star Drop. Netočí sa nám nič. Aj toľko pin, to je dobré. OK, ja by som to ešte išla nastaviť na rýchlo. Čiže, tu je Chester. Tak, Dark Chester, let's go. A ešte to bol Rico. Tu je Rico. On nám to asi autoselektlo. No, my to chceme takto. OK. Dobre, ideme ďalej. 8 gemov, čiže budeme mať 110, nie, 888 blingov. Let's go, blingy potrebujeme, tých mám málo. 8 gemov, OK. Takže máme 110 gemov nádherných. Wow, 110 gemov, paráda. 888 XP doublerov. Zajímavé. XP doublery som už ani nemal, sa mi zdá, ideme to zčeknúť. Tuto, no, nemal som, 100 som mal, ani to nie. Dobre, a my si ideme claimnúť teraz Legendary Star Drop, nie tu, tuto. No a potom vám sem dám doeditované ten ďalší Legendary Star Drop, potom pôjdeme na druhý účet a tam otvoríme ďalšie 2 Legendary Star Dropy. Takže ideme na tento. Snáď nám tu padne nejaký Hypercharge, ľudia. Prosím, nech je to na Edgara alebo na niekoho. Nech to nie je nejaký skin, alebo ak to bude 1000 kreditov. Dobre, ideme na to za 3, 2, 1 teraz. No už to ani nemáme, nič nám to nedalo, je to skin. A dal nám to samozrejme, no a my si ideme claimnúť Legendary Star Drop za 3, 2, 1 teraz. Točí sa, čiže je to skin. First Bob Squeak. OK. To je pre mňa celkom na nič moc, keď ja už... Squeak je mythic, že? Na Squeaka mám Potato Squeak. Ten je drahší. Potato Squeak. Tento je dobrý. Pin. To special, ktorý je upravený tohoto základného asi. Čiže, dobre, máme skin, takýto, no dá sa, čiže 2 skiny z tohoto účtu a tako, no asi budem používať naďalej tento. Takže, alebo ja to zmením na toto, daštipnejšie. Dobre, a to je pre tento účet všetko, okrem toho Legendary Star Dropu, ktorý vám teraz doeditujem a my ideme na druhý účet. Tam máme všetko neklenuté, čiže vidíme sa na druhom účte.
Tak prezatiaľ trochu dovidenia, vám to hneď strihne, takže uvidíme. Tak, dovidenia ľudia. OK, no a my si ideme claimnúť tento tu Legendary Star Drop. Čiže klikáme na to. Prosím, nech nám padne nejaký Hypercharge ľudia. Alebo niečo dobré, niečo prosím. Ľudia, prosím, nech tam padne niečo a nech tam nepadnú len kredity. Prosím. Dobre, ideme to claimnúť za 3, 2, 1. Teraz. 1000 kreditov. To si za mňa robíte srandu. Dobre, tak to claimneme. Do fejmu, parádička. Čiže máme do fejmku. Nádherne. Superské. OK, no a čiže to je všetko na tento účet. A my ideme switchnúť pohľad, ale aj účet. OK, ľudia, sme tu. Teraz z iného pohľadu ideme si claimnúť najprv eventy. Tak, ideme do shopu. Tam máme ten Legendary Star Drop a všetko ostatné. Ale najprv claimujeme ten Legendary Star Drop, potom všetko ostatné, čiže inom poradí ako na hlavnom účte. Takže tak. OK, už sme tu. Claimujeme. Možno nám padne nejaký nový brawler. Len nech to nie je nejaká kozmetika, prosím. Ale že absolútne nechápem ľudia, z akého dôvodu tu máme viac gemov ako na hlavnom účte. Nepochopil som, ale dobre. Ideme na Legendary za 3, 2, 1, teraz. Točí sa niečo. Tak nech je to bravúra, nie je nejaká kozmetika, nejaký skin, nech to nie je nejaký, prosím, skin. A je to skin. No paráda. Search Kong. To som presne nepotreboval. Čiže my si to môžeme ísť nahodiť ešte. Tu. Search Kong a máme to. No dobre. Tak, no a to je za to Legendary Star Dropu všetko a my ideme teraz claimovať tie Lunar Freebies. Ľudia, prepáčte, ale nenašiel som tie Lunar Freebies, neviem, celé videá, všetky, čo mám natočené, tak sú nejako poprehadzované divne. Ja sa za to veľmi ospravedlňujem, no a to je pre dnešné video všetko. Dovidenia ľudia. Ja.